Čo hovoríte na našu novú predajňu? Moc pekný, máte moc pekný. Mě tady překvapili porcelánové závěry na lahve, protože kdysi před asi 80 lety u nás v Třebíči s tím byla vybavena takzvaná zonka, limonáda jablečná, která už tyto závěry měla. A teď to tady objevuju jako novinku. Máme prezentáciu našich výrobkov od našich zákazníkov, ktorí nám dali pašteky, klobásky, maslo, síry, takže je to aj taká malá ochutnávka týchto všetkých špecialít, ktoré sme tu dostali. Ľudia prišli, boli nadšení, všetkým sa to páčilo, to som rád, a prišli aj tí, čo nám chodievali niekedy a boli mi veľmi milo prekvapení, jak sa to zmenilo. A je niečo do budúcna, čo by ste chceli odkázať zákazníkom? No, tak chcel by som, aby prišli a strávili tu príjemné chvíle. Že to nakupovanie nie je len o tom rýchlom zhone, ale v kľude si niečo vybrať, usedieť a užiť si to. Náhoda a bez ní štěstí není.